20. Máme väčšie FPS-ko. Ani nie. Keď nenahrávam, tak mám... No už je to lepšie, takže je vygenerovaný tam. Hop. Takže ideme pomaly do jaskyne. Je uhlie, to nás poteší. Áno, lenže ja som debil. Pardon. Ani mám ten páč. Kde mi sa zašetniem, kde to laguje? Lagovacia pevnosť. Ja radšej tu nebudem chodiť, lebo... Vidíš? Tam to laguje, hrozne. Takže tam by malo byť dačo asi vzácne. Tam bude uránium. A veľa. Pritom sa poďme vo vode. Tak ten kde? Koľko majú? 32. Dobre, začnem tým paliť. Tak a ja si dám. Toto. Neviem, či ide sa pevňami páliť. Mne sa zdá, že áno, lebo mne to išlo v jedna počke. Dobre, tak to vyskúšame. Potom... Ide! Ide. Dobre, ja tieto stromečky nebudem používať, ale hrozne si to potrebuje. No, okidoki, takže, ja by som mohol ísť zase. Mám si čo urobím printáček. Vezmieš aj ten drevený. Dobre. A zoberiem si za sebou tam, takže crafting si crafting table. Pre istotu. Stinky. Sticky, takto. Kameň. Zoberiem pre istotu za sebou. Áno, vyhadzovať mám. No, zober si trošku viac kropov. Ale mám za sebou všetko, čo Vlastne torče. No, však to také ešte palí to. Dobre, končilo to. Takže máme 10 rabrov. Takže si zoberiem. Môžeš si urobiť tým kabel, ale to by som ti neradil, lebo tým není vzácný, ale to je jedno, neviem sa vykovoliť. A to je môj problém, lebo vy ste úžasní. Vidíš, mi všetko dať dneska ide zlo. Aj v škole. Prinesiem domov dvojku. To je fakt super. Mohla byť aspoň jednotka. Mám si pravdu, musím si zavíjať zobrať koblu. Nie, vlastne koblu si nakopám. Torče. Čo hovorím, že to ma bude dačo. Mám hrozne malé FPS-ko. 21. Už je to lepšie. Dobre, už je to úplne dobré. 34. Toto je moje obvyklé FPS-ko. Okej, takže tak, dobre. Ej, destroy. A budeme natáčať aj nejaké vlogy. Yes, super! Ten sa robí železným. Kamenný. Ešte je. Ty nehráš architektúru, čo? Hrajem. Ja už všetko kúpem železným, vieš. Takže ty nie si chudobný. Takže. Sice ešte továrne nabíjania robím na gamerov. No. Mohlo by šiknúť sa nám teraz. Len čož nájdem dia. Ale chemist čestku by som chcel vytvoriť, tá je hustá. Ježiš, to pokam. Tá je hustá, lebo tam si môžem namnožiť čo chcem, dám tam dajaké úrovky a... Takže napríklad drt, 8000 drtu. Zaklikol si Toho to. je vždy veľa. Zaklikol si na to. Čo zbieraš za alchemy z čestky, nie? Nebudem im robiť, lebo treba mi na to dia. Pozri, ukážem ti to. Jedno dia. A kúkni tu. No, Dusty. No, dosť mi to treba. Tak si na to počkáme. Počkáme. Nepočkáme. Inak vieš o tom, že ak robíš branch mine, tak nájdeš aj za deň dia. Veď koľkokrát som našiel v minulom tomto dieli. Yeah!
Týno. To by som nekúpal. Ej, bysťu, to tu je zázrak. Opäť sa tu aj týmto. Viem, že som to pohodil. Dobre, toto sa mi nechce kopať. Tak dlho. Toho ulia je furt veľa. Ja už neviem, čo mám s ním robiť. Točky si vytvorím za toto. A dajte do komentárov, že či chcete alebo nechcete, aby sme sa kupovali. Dajte nám nejaký nápad. My máme už jeden. Aj, na konci diela. Nebojte sa. No, to dodržam. Vidíte, tu je švínka malá. Viem, buchnem teraz, pozerajte. Teraz ti buchne. Teraz Teraz ti buchne. Áno, buchlo. Môžeme začať. Vieš čo je blbé? Prečo ti aspoň ten stick v ruke neostane? Mohlo by to byť. Ale nie, ja si tu napridám za chvíľku tento jeden mod, ktorý sa volá, že keď dačo rozbije sa mi, mám v inventári dačo náhradné, takže sa mi to hodí do ruky hneď. Mám napríklad kamenný krumpáč a hneď sa mi hodí do ruky ďalší. To je hustý čelko mod. Áno, veď nemusíš meniť. Hej, no ako teraz. Jej. Počkaj, ale toto je čo? Zaujímam. Ja, že to mi ale toto je husté. Čo to? Yeah. To by som nerobil. Darknator. Iron Band. What? Jejda. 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 To by som nerobil. Dobre, tak toto si spravíme aj inokedy, keď budem bohatší. Ako gamer. Gamer, páč. Op, op. No tak, takže tu bude niečo veľké. Áno, keď to bol taký ľak. Diváci nevidia. Budú vidieť, oni vidia, majú na sebe torčky. Toto akože malo byť. Pardon. Veď počkaj. Čamky sú 20 blokové alebo koľko. Ak sa milím, nedávajte dislike, prosím vás. A hejteri tiež. Tam, kde mám úplne, tam, kde mám malé FPS-ko, tak to znamená, že tam dačo bude. To je F3. Takže my cez to nevidíme. Veď F4 ne, F5. Ne, počkaj. F3 a F, ne? Ne! Prosím vás, Čo chceš si sa? zapíšte do komentárov, ako sa ruší tento graf. Vidíš si?